Keď sa objaví nový nápad, tak Allegro. Keď pri nakupovaní oceníš bezpečie a očakávaš podporu, tak Allegro Protect. Dbáme na kvalitu ponúk a istíme ťa od prvého kliknutia. S Allegro Protect ti zároveň garantujeme úspešný nákup alebo vrátenie peňazí. Viac informácií nájdeš na allegro.sk. Keď niečo, tak Allegro. A pol z 10 zákazníkov je s radosťou spokojných. Aktivuj si eSIM a vyskúšaj si ju aj ty. Radosť, tvoj operátor v apke. Pani Iveta užíva vitamín C na imunitu už roky. V tomto období si Lucia a jej rodina vitamín D dávajú pravidelne. Peter sa nedávno dozvedel, že zinok pomáha posilňovať imunitu. Ascorvita Max, to je vitamín C, D a zinok v jednej tablete. To pravé pre vás. Ascorvita Max. Vyskúšajte aj šumivé tablety pre deti a dospelých. Najväčší Black Friday je na Alza.sk. Mám pre teba tisíce produktov so super zľavou. Kúp napríklad inteligentné hodinky Huawei s množstvom športových režimov alebo teplovzdušnú fritézu Siguro. Ušetri v najväčšom Black Friday na Alza.sk. V Tesku pomáhame prebúdzať čaro Vianoc. Teraz sklad kárt, hrozno tmavé len za 3,69, čučoriedky len za €69, ananás len za €79 a ešte oveľa viac. Tesco. Naj predstavuje multifunkčný tlakový hrniec Tefal Cube formy Touch, ktorý vás prevedie receptami krok po kroku pre rýchlejší a modernejší spôsob varenia. Varenie nikdy nebolo jednoduchšie. Kúpte si Tefal Cube formy Touch a získajte teraz 30% späť na ďalší nákup. Naj, žijeme technikou. Zuzane podnikanie len tak kvitne. Kto vie, či má aj podnikateľský účet zadarmo? No jasné, má. M-Bank. Majte ju aj vy. Založte si M-Konto Biznis, ktoré je navždy zadarmo. Teraz navyše s bonusom až 100 €. S M-Bank vaše podnikanie porastie jedna radosť. M-Bank. Veľké malé víťazstvá. A ja taká zdravučka, cingy-lingy bom-bom, rada ľuďom pomáham, cingy-lingy bom. Najzdravšie ceny tento mesiac len vo vašej lekárni. Mucosolvan. Rýchle riešenie pre rýchlejšie uzdravenie. Uľahčuje vykašlievanie a zmierňuje kašeľ. Detské multivitamíny s hravými darčekmi vám prináša Mudráčik. Želatinky s loptičkou za výhodnú cenu. Tantum Verde účinne lieči bolesť a zápal hrdla. Teraz za výhodnú cenu. Ďalšie výhody nájdete v novej apke Vaša. Nie na plátky. Radšej na splátky. Teraz s 0% úrokom máš na 6 mesiacov. Kúpte si sušičku Bosch, ktorá je mimoriadne tichá, energeticky úsporná a šetrná k vášmu oblečeniu. Naj, žijeme technikou. Black Shopping týždne sme práve odštartovali. Ďalšie parádne zľavy sú tu. Využite od štvrtka do soboty okamžitú zľavu 20% úplne na všetko. Platí s Mobilix kartou výhod. Mobilix. Buďte in. Chcem žiariť v každom okamihu, ale moje vlasy ma občas zradia. Schwarzkopf Gliss Liquid Silk so silou ceramidov a hodvábu uhľadzuje povrch vlasov pre hebké, lesklé a 100% silnejšie vlasy. Schwarzkopf Gliss Liquid Silk. Forever you. Dodajte svojim vlasom až 3-krát viac lesku zo Schwarzkopf Gliss Shine Booster. Nie na plátky. Radšej na splátky. Teraz s 0% úrokom máš na 6 mesiacov. Kúpte si televízor LG s uhlopriečkou 189 cm a procesorom Alpha 8 4K AI. Naj, žijeme technikou.